Ahojte kamaráti, vítajte pri novom YouTube videu. Dnes sa pozrieme na moje najvirálnejšie TikToky, čo som si vtedy myslela, prečo som ich vôbec vytvorila, odkiaľ prišiel ten nápad a kam som to vlastne s nimi dotiahla. Takže poďme na to. Tu som sa už prihlásila do svojho TikToku a poďme si to zobrať od konca. Pretože prvé TikToky, čo boli moje virálne, tak boli tie, čo ma najviac potešili. Pretože keď som natočila napríklad tento TikTok, ktorý mal 277 tisíc pozretí, tak som natáčala ešte v našom jednoizbovom byte, kde sme bývali vtedy s mojim Jankom. Bol to prvý rok nášho manželstva, takže sme si to tam všetko zariadovali, upravovali a bolo tam strašne málo priestoru. A ako uvidíte, tak Janko ma vtedy vytlačil do kuchyne, pretože v obývačke bol on a keďže to bol jednoizbák, tak sme mali len jednu izbu. Takže jediné miesto, kam som sa mohla utiahnuť, bola kuchyňa. Poďme na to. Poď, povedz mama. Mama, mama. Nie. Mama, mama, mama. Tento TikTok som natáčala v strede prvej alebo druhej vlny korony. My sme sa brali asi v druhej vlne s mojim Jankom a toto bol náš prvý byt, čo sme bývali ako manželia spolu v ňom. Takže toto bolo video, ktoré proste odštartovalo moju TikTok kariérku. Matovič bol vtedy strašne veľký pojem a ja som sa jedného rána zobudila a sníval sa mi nápad na TikTok video. To bol prvýkrát, čo sa mi to stalo, odtedy sa mi to deje skoro furt. A povedala som si, čo keby som spravila video, na ktorom sa rozpráva mama s dcerkou, ktorá ešte mala nevie rozprávať aj. A určite som to nejaké podobné videla v zahraničí, pretože neviem, či som na to prišla úplne sama, alebo to bola inšpirácia zhora. Ale spravila som takéto video a odlepilo sa to o 270 tisíc pozretí to malo. A keď som mala ja okolo 1000 sledovateľov, tak to bolo pre mňa, že extrémne veľa. Extrémne. Ja som to ukazovala celej mojej rodine, všetkým kamarátom, že pozrite sa, aké super video. Ďalší virálny TikTok, ktorý potom nasledoval, ktorý mal, dajme, že virálne sú na 200 tisíc pozretí, hej. Virálny, ktorý mal 336 tisíc pozretí, bol Škrtič. A najprv vám to pustím, pustite sami, čo to je. Mami. Čo? Čo je? Kebyže chcem koňa, čo mi povieš? Koňa, láska, veď si vyber nejaké lepšie zvieratko. Mačička, psíček, kanárik, niečo iné. Niečo menšie. Tak potkana. Potkana. Moje dieťa by malo potkana, nie niečo iné. Tak, hada. No, dobre, dajme tomu. A ako si ho chceš nazvať? Škrtič. Na tento TikTok som patrične pyšná, pretože som ho vymyslela úplne akože on the spot, na mieste. Tak som išla do kuchyne, natočila som to a si pozerám, že no je to strašná hovadina. Ale na TikToku sa ľuďom hovadiny páčia. A zakomponovala som tam úplne všetku moju detinskosť, všetku, čo som v sebe našla. A odlepilo sa to a malo to 57 tisíc lajkov, čo teraz, keď som už veľká influencerka, a mám 70 tisíc sledovateľov, tak to nedokážem len tak dať proste 57 lajkové video. Takže ako klobúk dole sama pred sebou si dávam. Ale malo to aj jednu pikošku. Ako si všimnite tieto komentáre? Všade je Peťa, more, mizni, nekopíruj, more, mizni, kopíruješ Petra Hasarova, kopíruješ Petra Hasarova. A ja vám poviem, že vtedy tento baby filter, tak tento filter vtedy používala len Peťa Hasarova na Slovensku a nepoužíval ho skoro nikto iný. TikTok bol ešte v zárodkoch, neviem, či to bol úplne nový filter, hej, a Peťa sa ho prvá chytila a urobila s ním strašne veľa videí. A jej fanúšici ma na tomto videu úplne, že roztrhali. Ale totálne, ja som doma pár dní plakala nad tým, že ma proste takto disujú. Pozrite sa, akože každý druhý komentár, dobre, že nie je, že Peťa Hasarová, označovali ju tam proste mizni. Po tomto videu som sa musela chvíľu spamätávať, pretože to bol asi najväčšia vlna hejtu, ako som kedy zažila na TikToku. A pritom to vôbec nebola moja chyba. To bolo moje originálne video, na ten nápad som prišla sama, vymyslela som to proste na mieste. Len tak z ničoho nič, som to vycucala z prsta, hej. A ľudia aj tak žiarlili.
To bol škrtič, poďme sa pozrieť ďalej. Tu som mala svoje videásky, na ktoré som vtedy tvorila, pretože to boli moje zdroje inšpirácie, zdroje príbehov, lebo som vtedy ešte pracovala na pokladni v kine a mala som kontakt s ľuďmi. A keď máte kontakt s ľuďmi, tak je to proste yes. Dobre, tuto máme Fera. najprv to pustím, potom to obkecám. Slečna, prosím vás. Áno, nech sa páči. No, my sedíme v sále už pol hodinu a stále nejde žiaden film a je tam tma. Ups, viete čo, idem zavolať projekčného, hneď to vyriešime. Fero, ps. Čo? Ty čo tu robíš, ak si mal púšťať filmy, ty tu nemáš spať, Fero. Tá som si trošku zdriemol, no, hrozné, čo sa zatiaľ stalo? Nič. No, nič. Šeske nejde film a nepustil si ho. Jaj, tak to pustím, počkaj. Už ide. No, výborne. A čo si tu robil? No, nespal som. Obyčajná blbosť, nemalo to ani žiaden punchline a zasiahlo to viac ako 200 000 ľudí. 408 600 lajkov, hej, akože dobre. Na obranu Fera. Fero proste bol vymyslená postava. Fero ani nikdy neexistoval. Ja som si nazvala našeho projekčného Fero, aby som nemusela používať reálne mená. A aj tak neviem, kto bol vtedy na projekcii, takže to je úplne jedno. Ale na projekcii bola robota taká, že sedíte tam, púšťate filmy a popri tom si pozeráte filmy. Tak reálne niektorí projekční fungovali, pretože tam, keď ide film a ide hodinu a pol alebo dve hodiny, tak tam reálne nemáš čo robiť. Tak proste si vyplňali čas tým, že si pozerali seriály, pozerali si iné filmy. Niektorí si tam čítali knihu a klobúk pred nimi dole, že si tam čítali knihu a neboli len na sociálnych sieťach. S tým rozdielom, že v realite som nechodila za tým Ferom hore do projekcie, pretože to je dlhá cesta a ja som musela byť na flore, musela som trhať lístky. Flor je akože to jedno poschodie, na ktorom ste, máme flor 1, flor 2, hej. V Eurovej to boli poschodové kina, takže flor 1, flor 2. A keď som bola na hornom flore, tak sme mali vysielačky, ze ktorých sme komunikovali s manažérom, s inými zamestnancami kina, hej, s projekciou. A keď nešiel film, tak sme to museli vždycky oznámiť. A toto sa mi reálne stalo v jeden deň, že najprv nešiel obraz, potom nešiel zvuk. A musím sa vám priznať, to posledné, že to není správny film, to sa stávalo, že málo kedy. A stalo sa mi to raz, ale v iný deň. Ale pre kvalitu TikToku som sa rozhodla, že si to spojíme. Takže tí, čo ste si mysleli, že to je 100% real, tak vás trošku musím sklamať, pretože úplne nie je. Ale akože neklamala som vás. Stalo sa to, len v trošku iný deň. Tu sme mali Fera, tu to nie je nič, tu sme boli skoro na 200 000. Tu som chvíľu mala takú pauzičku. A tuto máme video s názvom Nuda, ktoré sa naozaj stalo. Nebola som pri tom, ale stalo sa to kolegyni, takže ja som spracovala príbehy, ktoré sa nestali iba mne, ale aj mojim kamošom. Dobrý deň, vítajte v kine. Dobrý deň, slečna, ja som si prišla po vrátenie peňazí. Samozrejme, bolo vaše predstavenie zrušené, alebo niečo sa pokazilo počas predstavenia? No nie, ale ten film bol nudný. Aha, ale predstavenie bolo v poriadku však? No áno, ale taký nudný film by ste mali mať zakázané dávať, viete? Zakázané! No prebačte, ale za to, že ste si mysleli, že ten film je nudný, vám nemôžem vrátiť peniaze. Akože nie, veď vy máte dávať kvalitné filmy a tento kvalitný určite nebol, takže pekne slečná, peniaze si poprosím. Prebačte, nemôžem. Hovorím, peniaze si prosím. Prebačte, nie. Toto? Toto budete ľutovať. Samozrejme, pekný deň. A teraz čo na tom pravdy. Nám reálne do kina chodia ľudia, ktorí chcú vrátenie peňazí, keď sa im film nepáči. Nepočuli o ničom takom, že trailery a naštudovanie si filmu predtým, ako naň idem. My sme raz dokonca dávali v Cinema City jeden nemý film. To bol akože vrcholné umelecké dielo. Neviem, či ste ho niektorí videli, ale bol čierno-bielý a nemý. A ľudia nám odtiaľ odchádzali a chceli vrátenie vstupného, lebo to nemá zvuk. Kamoši, to je vrchol umenia. To by nemalo mať zvuk, to je vrchol
umenia. Dobre, že nie, Oscara nevyhral, ak sa nemýlim, hej. Potom vám, možno tu niekde budete vidieť lietať, aký film to bol. Ja si ho už presne nepamätám. Ale akože zaráža ma, ako ľudia nevedia premýšľať. Tak keď idem na film a nie som si istá, na čo idem, tak buď to risknem a som ochotná prijať to riziko, alebo na ňo proste nejdem. Alebo si to naštudujem, hej? Proste... Dobre, ďalšie TikToky, čo tu máme. Tuto som mala chvíľu takú pauzičku, kde som mala dosť nízke dosahy. A najbližšie tu bol samozrejme Loki. Áno, správne predpokladáte. Bol to čas, kedy vyšla Loki séria. Toto... Tento TikTok mal 27 tisíc lajkov, ale tak veľa zhliadnutí, lebo vtedy, a neviem, či to už bolo, že vyšla iba informácia, že bude séria Lokiho, ale boli také šialené reakcie na to, všetci sme sa na to tešili, ja som Marvel fanúšik, môj chlap je by the way DC fanúšik, takže v tomto sa nezhodujeme, ale keď vyšla táto Loki séria, tak som videla toto video na kanáli niekoho iného. A povedala som si, že to skúsim aj ja. Samozrejme, myslím, že vtedy to už bol aj trend, že ak budeš kričiť, tak to nikdy nepustím. A potom tento filter, že A ja som si povedala, že to spracujem na Lokiho, pretože som ešte nevidela nikoho, aby to spracoval na pekného, našeho fešného Toma Hiddlestona ako Lokiho. Toto bolo videjko, ktoré som spravila len tak z hecu. Pozrite sa naň. Mám nápad. Ale zase... Hej, necháme našich fanúšikov, nech nám vyberú, čo máme cez deň jesť. No ale to by som nerobila, oni nám môžu vybrať, že kyslé uhorky celý deň. No, alebo horšie, kyslú kapustu celý deň. Ale čo, až ak už aj obyčajná uhorka by bola zlé, lebo proste to sa nenajem. No, ale si za, nie? No dobre. No. Len tak komentár s najväčším počtom lajkov vyhráva a budeš to jesť celý deň, hej? A tento môj malý experiment sa celkom vydaril, pretože to malo strašne veľký dosah, ľudia komentovali a ako si môžete všimnúť v komentároch, tak proste komentár s najväčším počtom vyhral, boli to kino snacky celý deň, pretože vtedy som bola známa ako to dievča z kina, ktoré natahráva TikToky a malo to 6000 lajkov. Druhý najlajkovanejší komentár bol KFCčko, čo by nebolo až tak zlé a ľudia ma úplne dojali, pretože dajte like, ať naše obľúbená TikTokerka nemusí papať kyslé uho, kurky. Akože cute. No proste už vtedy som mala skalopevných fanúšikov, ktorí vo mňa verili a ktorí mi nechceli zlé. A ja som bola fakt odhodlaná jesť celý deň aj kyslú kapustu. By the way, kyslú kapustu mám rád, takže by to nebolo také strašné. A počkajte, nie, toto bol druhý najlajkovanejší komentár. Celý deň len Nutellu. No way. No way. To by som nezjedla, že ani 4 lyžičky. Nutella samotná pre mňa proste není stráviteľná. Takže som strašne rada, že tento komentár nevyhral. Ale akože, ak sa chcete pobaviť, tak minimálne 3-4 deti, a neviem, či to tu nájdem, ale minimálne 3-4 deti mi tam proste napísali hovno. A museli sa na tom neskutočne smiať. A ja som sa smiala už len na tom, ako som si predstavovala, jak sa na tom oni museli smiať. Ale nikto to neabvoltoval, pretože všetci majú zdravý rozum, takže ďakujem vám pekne, fanúšikovia moji. A tu by som naše TikTokové video ukončila. Ak chcete vidieť aj druhú časť moje najvirálnejšie videá za posledného pol roka až rok, hoďte like, hoďte odber, veľmi sa tomu poteším. Za každú podporu som vám veľmi vďačná. Ak toto video zasnielate kamarátom, budem úplne že na vetvi. Takže veľmi rada som s vami bola a vidíme sa na budúce. Čaute, kamoši!